Ak uvažujete nad kúpou auta a máte v merku Škodovku alebo Toyotu, tak spravte čo najskôr. Prídite do Todosu, pretože do konca roka je DPH vo výške 20%, no a už od nového roka to bude 23%. Úplne najlepšie spravíte, ak pôjdete na tento link, todosácky link, pretože tam zistíte, že ktoré všetky autá majú aktuálne na sklade. Sú to maximálne ročné autá a môže byť aj tento krásny, modrý, super váš za zvýhodnenú cenu, ale musíte konať rýchlo. Či už Škodovka alebo Toyota, tak Todos má pre vás jeden obrovský darček. Bonus sadu Sigmých pneumatík. Ak máte napríklad záujem o SUVčko, tak samozrejme nie je problém, pretože v Todose na sklade je aj taký krásny Karo, ktorý je úplne fantastický na lyžovačku. A ak sa nechystáte na lyžovačku, tak si môžete kúpiť takúto Toyota Yaris do mesta. Obrovskou výhodou všetkých týchto aut je to, že majú najazdených veľmi málo kilometrov. Ja už som si svoje auto vybrala